Dáte na prvý dojem? Ten môže poriadne oklamať. Za tým, kto pôsobí na prvý pohľad ako prívetivý, charizmatický, dobrý chlap, sa môže ukrývať skutočná tvár manipulátora a predátora. Jakub Jáhol má dar urobiť dobrý dojem. V Tanzánii pôsobil ako charizmatický, prívetivý princ na bielom koni, ktorý prišiel zachrániť chudobné africké komunity. Všetkým sa najskôr zdal ako spasiteľ. Presne taký typ človeka, ktorému by ste zverili svoje dieťa. Ale svedkovia opísali investigatívcom úplne iný obraz. Keď mu niekto začal klásť otázky o tom, kde sa podeli peniaze od darcov alebo ho konfrontoval, Jáhol sa menil na agresívneho násilníka. Podľa svedkov bil deti, napríklad malého Jumu za to, že sa pocikal. Vyhrážal sa nožom Rossi a Jeffovi. Mlátil do vecí a nadával. To se asi těžko říká, kolikrát jste byla svědkem toho, kdy on fyzicky nějak napadal ty děti. Obdeň, povedzme, obdeň, veľakrát to robil, keď si myslel, že tam nie som. Že nikdy som išla do mesta a podobne, ale obdeň. To som ja bola svedkom, takže naozaj to bolo na dennom poriadku. Ono aj keď on odišiel v tom apríli, tak tie deti boli úplne šťastné. Ste mali vidieť, oni boli tak šťastné, že tam už jeho není. She won't like dig me the knife. Anawachukua watoto wadogo anakusanya kama anawasaidia, alafu anawaingilia kinyume na mwambili. He want to take like a 14 years old boy. He want to take him to his place, not by asking, by force. He was forced Abdul to fuck him, and the children was like almost like a 12-13 years old. Alikuwa anakusababisha tena huku, alivyokuwa anataka kunibaka, alikuwa ameshikilia kisu akambaka mwenzangu, mimi nikamnya mdomoni, akafurahi sana. Sľuboval miestnym ľuďom zamestnanie a lepší život. Mnohí kvôli jeho falošným sľubom opustili svoje reálne zamestnania. Namiesto pomoci ich systematicky manipuloval, zneužíval ich chudobu a rozvracal vzťahy v komunitách. Tam, kde predtým panoval pokoj, vytváral nepriateľstva. A čo je najcynickejšie? Deťom pichal neznáme látky. Užíval tvrdé drogy pred deťmi a šíril medzi nimi závislosť. Pre deťmi veľakrát si zobral trávu a hulil pre deťmi. Veľakrát deti zobrali jointa, že čo to je a dali si ho do pusy, pretože to robil pre deťmi. Taktiež brával kokain, heroín pre deťmi. A takto sa správal pre deťmi. Jemu úplne prepínalo. Sám sa chválil, že je každý deň zhulený. No, tak vidíte nakonec, že sme v Africe fakt každý jeden zhulený. Každý jeden zhulený. Každý jeden zhulený. Svedkovia ho nazvali monštrom, odporným klamárom a pokrytcom. Dnes sa Jakub Jáhol prezentuje ako bojovník proti nebezpečným sektám a expert na manipulácie. Ako je možné, že takýto človek môže niekoho poučovať o morálke?